Žolosy asi honí, lebo je zavretý v izbe a povedal, že nemôžem teraz. Neviem za koľko to bude mať. Takže Žolo má takúto, no, pohodičku. No asi jej. Zavretý v izbičke a honí si cicinu pri počítači. Tak vieš, to proste... Každý máme potreby, vieš. Ty mi nehovor, že si občas oné nevyleštíš tak bambusty kokot. Vieš, neviem, ako len takým štýlom, že by som sa pri tom s niekým rozprával, alebo tak, vieš. To je ako tak také. To zase ani ja asi, no. Normálne si tam môže meniť farbičky. Čo sa tak cíci na dočetu, ty slabko? Ďakám, chceš vieť cicinu v čete, tak sa dívaj. Bez ojebu, ej? Bez ojebu, Lukáš pravda. Lukáš býva so Žolom? Nie, Žolo s Lukášom. To neplatilo, lebo tam nejaký pleb písal nejakú píčovinu, takže skúsim teraz, dobre? Teraz to bude pravda na 100%, dobre? 100%! Preto ma ja to priznám. Vieš čo, idem normálne na Twitter a to mám píčem si tu písať s niekým. Nebudem sa s vami o tom ani baviť vôbec, čo sa teraz stalo. Vôbec. Dubni skáča majka. Čo je to? Vy ste takí debilní idioti, fakt niektorí. Koho ti napísal Lukáš? Nie, to nenapísalo nič. Napísalo. Koľko? To sa nehovorí. Čet, povedz mi, koľko to bude to povedalo. V kľude. Jo, tu čo, dík, ahoj, rež, ako to ide. 8,5. Jak sa máš nejaký link, tak to pozriem. 8,5. Ale to keď strojnásobí svoj objem, a ono, tak to je pohodička, vieš. Bohužiaľ, to neplatí u teba takéto veci. Ty strojnásobíš objem. No, takto. Ty tam akorát maximálne spravíš tak plus 30%, ináč nič, kamaráde. Takže to je furt nič. Taká ničotka malá, taká stíhačka malička. Jebáčik, no čo ti poviem. A tak ja sa za to aspoň nemám, vieš. Ty si aspoň ale priemer, vieš, 12, že vraj 13 a pol. Dívaj sa to, dieto, dívaj sa, aké tam cicinač zastane, hej, dívaj sa. Dívaj sa, dobre? A to v kľude, dobre? V kľude, keď som proste... No poď. Keď vybehnem z osany tej ľadovej vody, hej, tak sleduj. No poď. Čo ti jebe, tak toto asi nie. Môže kurva byť. Počúvaj. Ty koko, no? Do píče. Teraz ti to ukážem, hej? No ukáž. Teraz ti to ukážem. No koho ti napísal Lukáš? Nič mi to nedalo, lebo to tam pleby spamujú, nič mi to nepíše. Napíš mal teraz. Mal by si mi dať už konečne toho moda a ty potom ty nemôžeš dostať moda, lebo chudáci pleby, kápeš? To vôbec, ja ich nebudem banovať, ja mám píči. Ja ich nebudem banovať. Počúvaj ma, jak sa niekto na mňa... Nie, to je pičovina, lebo to hneď budú písať, že som im dal ban, aj keby som im nedal. No. Ale... Napíšam tú cicinu, chcem si pozrieť tú malú čabajku tvoju, krpatú. Veď jebe ti! Pekne, už ju tam máš, tu takú kľúč, ak pohoda, no. Takú nahonenú ti tam vyskočilo, že 6,0 cm. To už si no, tak ale som o 200% som lepší ako ty, takže to je pohodička, by som povedal. Takže si rád, hej? Za no, takú bombičku si rád zachváliš? Dobre. No však ale vieš, oproti niektorým, to je pohodička, by som povedal. To je haluzinač. Jak mi to môže brať trikrát po sebe ten vyjebaný bod, hen takú malú kokotinu? Jak? Však, lebo to už bude asi postupne pravda, vieš? To, čo ti jebe, čo mám ukázať? To mám ukázať na stream toto, čo tu mám, ty kokot, či čo? Však ale nemáš onej kameru s takým zoomom do piči, aby si to bolo vidno, vieš, takže pohodička. Čo ti nevie? Vieš, ako to býva, že stokrát opakovaná lož sa stáva pravdou. Koľko? To chcem vidieť, ukáž. 8,3. To nie je možné. Ten bot si robí ho na piči, niekto nastavil nejaký moderátor. Všetci máte unmod? Kto to kurva nastavoval? Čiže ale dneska mám popisok streamu, chlapci, len s malými cicinami, takže pohodička, nie?